Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti.
Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste,
dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku.
Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc
nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane,
Len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen. Pane, len ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.
Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen. Pane, len Ty máš moc nad ochranou môjho manželského zväzku. Pane Ježišu Kriste, dôverujem Ti. Amen.